Keby sa to lano neroztrhlo, tak by sme boli úplne v pohode. Zemývaj, toč. Toto si odpoď. Si môj boh. Plné auto vody. Tak toto sme posrali. Koľko? Tak to je... Vladov notebook je v piči. No na to sme mali poprenášať do faka. Aj debilné lano. Ale úplne ľahučko to išlo. Však ale lano. Teraz, keby sa nebolo to lano roztrhlo, tak je to v pohode. Si kokos. No v kufri je čo? Sem sa voda nedostala do kufra. Aha. Ale hej, mne sa vidí trocha určite. No, trocha, hej. No ale toto je rybník, ty kokos. To je brud rybník. Ale úplne v pohode to bolo. Až na to lano. Áno, keby to vydržalo, to je... Super. Iči! Ale ako rýchlo tam natiekla a špína teraz ako pomaly ide von. No? Ale ak má on, keď som išiel dole všetko, to splechlo je otvorené okna. Tak telefóny som hneď dal tie one, aj tvoj telefón mamovačku, hneď som to všetko one uskladil do sucha. A ten notebook si vyťahol? Notebook je uvládaný. No dobre. Takže rieka hlboká je zdolaná. Ujma na zdraví nebola, ujma na majetku je očividná. Kokot, môj vercák. Môj vercák. Ty kokot. Koncovky. A toto sa teraz vyjde. Takže zase máme niečo nové do zbierky. Super videí. Ale apečka sú suché baky. Vlado, pozdravujem do Indie. V Indii možno majú tiež takéto rozvodnené rieky.